Deň sa chýli ku koncu a vy počúvate večierku. Váš denný sumár správ bez zbytočností. Je 7. august a meniny má Štefánia. Ak chceš niekomu zlepšiť deň gratuláciou, ešte to stíhaš. Teraz už najhorúcejšie témy dnešného dňa. Maďarsko zrušilo núdzové obmedzenia spotreby energie po tom, čo dážď mierne zvýšil hladinu Dunaja, no situácia v jadrovej elektrárni Paks zostáva naďalej kritická a premiér Magyar varuje, že zlepšenie môže byť len dočasné. Hoci extrémne horúčavy spôsobujú výpadky vo výrobe jadrovej elektriny v susedných krajinách, slovenské domácnosti ani firmy vyššie ceny elektriny nepocítia, keďže domácnosti majú ceny regulované a slovenské jadrové elektrárne fungujú bez obmedzení. Slovensko v poslednom období masívne zásobuje elektrinou susedné Maďarsko, čo podľa energetického experta Libora Lázničku tlačí nahor slovenské veľkoobchodné ceny elektriny a mohlo by sa stať vážnym problémom, najmä vtedy, ak by k regionálnemu nedostatku kapacít pribudol aj výpadok niektorého slovenského jadrového bloku. Európska komisia varuje, že dezertifikácia, teda dlhodobá degradácia pôdy, ohrozuje čoraz väčšie časti Európy a jej riziková zóna sa podľa najnovších analýz rozširuje aj do oblasti priamo pri slovenských hraniciach. Európski prevádzkovatelia elektrizačných sústav sa pripravujú na augustové zatmenie slnka, ktoré však podľa odborníkov nebude mať výrazný vplyv na výrobu elektriny, keďže nastane tesne pred západom slnka, keď fotovoltická výroba aj tak prirodzene klesá. Najcitlivejšieho pocítia západne orientované solárne panely, ktoré ešte v podvečerných hodinách dokážu vyrábať značnú časť svojho výkonu. Slovensko má povolené prvé vrty pre geotermálne elektrárne v Prešove a Žiari nad Hronom, no bez výraznejšej finančnej a legislatívnej podpory štátu je ich spustenie do prevádzky do roku 2030 málo pravdepodobné. Na termálnom kúpalisku v Diakovciach skolabovali návštevníci vrátane detí po vystavení neznámej látke vo vode. Polícia začala trestné stíhanie pre podozrenie z trestného činu všeobecného ohrozenia. Štvrtý blok jadrovej elektrárne Mochovce dosiahol kritický stav reaktora a blíži sa k spusteniu výroby elektriny, čo je pre Slovensko krokom k posilneniu energetickej bezpečnosti a zaradeniu sa medzi krajiny s najvyšším podielom jadrovej energie na svete. To je na dnes všetko. Počujeme sa zasa zajtra. Pekný večer.